Čo ma sa počúvajú. Ježiš, ahoj, dobre, tak dúfam, že to prežiješ až do konca s nama. A ja by som teda rád začal túto rádoby čítačku. Nazval by som to skôr také písalkovstvo mladých ľudí. A som tu teda ja, Mário, ako papierové krídla. A predstav sa aj ty. Ja som Radoslava Hubeková a to stačí. To stačí. Tak Mira čaká, aj tak nebude nikto nikdy sledovať, lebo to je také. Chápeš, že teraz si prezradil svoje tajné pseudonymum. A už to není tajné, už je to jedno. Hej, Tajný pseudonym, super tajný teda. tak ja by som No tak teda... začneme teda, že? Ha? No, že začneme teda, ne? Hej, začni prvá. Neviem, či to chceš nejak tematicky, alebo... Je to úplne jedno. Ja tým, že som sa zobudila strašne rozbitá, tak som si povedala, že dneska budem otvárať na náhodných stranách. A možno, že aj Jasné. tak ne. Máš voľný priestor, A takže... začnem staršou tvorbou. No, je to z roku 2020, ale z tých starších. Potom budem pokračovať novým zošitom. A báseň sa volá Ikarus. Na bahne staviaš mrakodrapy. Ponúkaš mi plytkosť. Na, pi. A v ampulke zmysel zmyslov. Potiahni si. Len to vyslov. Špina z mestskej ulice. V pľúcach i v bosku na líce. Tvoja pýcha je zbabelá. Bije mi piskom do čela, šponuje ma zo stoličky. Hľadím v dime na uličky v deštruktívnom rozcestí. Otvor. Klope pocestný. So stareckou palicou a pokorou na okus. V oheň tvojho blesku volá never vosku, Ikarus. Tým by som predala slovo zase Máriovi, nech to není také, že by som nečítala stále za sebou. Aby to bolo trochu obmenené. Mhm, Takže teraz máš priestor ty. jasné. Tak... Ja som si práve, že vôbec nič nevybral za tú dobu. Ale... Ja sa takto narýchlo vybehnem. Chcem to nejak navázať aspoň častočne na to, co si čítala ty. Inak je veľmi ťažké držať sa v slovenčine pri rozprávaní. No, ani Teraz. neríkaj. Keď sme to dvaja záhoráci, vieš. Zahoračina for real, proste. To teda. Tak ja začnem teda tiež s niečím starším. Tak staré, jak si internet pamatuje moju tvorbu. Dúfam, že niečo ešte zo základky. Či z gymnázia, či odkiaľ si písal. Z Gimplu, no. Toto je z Gimplu. No, mám doteraz niektoré pesničky. Však ako nebráň sa ani nejakej hudobnej tvorbe, akože kľudne môžeš aj niečo zahrať, keď tam máš, však ty si buzovista a co tam máš ešte, gitaru, klávesy, ne? A Keby som vedela reálne hrať na niečom, tak možno aj áno, ale tak ja mám tiež necítim sa na harmoniku to. a padá na ňu prach. OK, tak báseň sa volá Chcem. To nehovorím o mojich husliach, na ktoré som si zarábala takým spôsobom, že som stála v daždi pred McDonaldom s letákmi bez English a to ani neviem poriadne po anglicky. Keď zistíš, že Takže- o husle sa dá opírať, pretože už nemáš o ne žiadne využití. Nedá sa o ne opierať, lebo sú moc nízke, vieš. Dobre, môžeš čítať. Chcem. Mám pre teba využitie. Chcem ťa využiť. My, hudba, pitie, vieš trocha si užiť. Nech moja prázdnota hlavu ti zamotá. Tak ako aj tvoje telo, keď sa mi pod rukou uchvelo. Hlavne, aby sa ti nechvelo srdce. Snáď mi rozumieš. Bolo by to nežiaduce, veď vieš. Hľadám spôsob, ako keď chtíč. To je celé. Nestojím o nič viac než dievča do postele. Nie som teplo tvojho domova. Som mrazivý chlad. Mám srdce z olova a presne takto mám rád. Tak sa mi tu prosím neroztápaj. Budeš mať mokré líce. A už vôbec netápaj keď si o láske tisíce na tisíce. Chápem. Slová sa nedajú zviazať, ale ty áno.
Zhasnem, začneme hrať. Prestaneme až niekedy ráno. Robím to len pre seba. Skús sa zamyslieť. City dlho nie sú treba. Stačí iba chcieť. A ja chcem. To... Ako jestli chceš tomu nejakú backstory, lebo neviem, či si počula nejakú backstory k tomuto textu. Nepočula, rada by som. To jsem byl hodně edgy a hodně po rozchodě a tak nějak jsem hodně uvažoval nad tím, či vlastně vztahy mají nějaký reálný zmysel v tu dobu pro mě. A... Nebola to tá, ktorej si prišiel dať kvety s tým, že si jej povedal na tu máš? Ne. Ale to bola zase ďalšia, hej? Oni všetky byli dobré, iba já jsem měl ty rozchody nějaké také divné. Nevím. Tak poeticky zamával. To je v pohode, to je správne. Nemal by si čo čítať. Môžeš pokračovať ďalším textem a ja si něco vyberu medzi tým. Veľmi rada. Budeme pokračovať v láske, alebo prejdeme na smrť? Smrťou to končí, môžeme to ukončiť smrťou. OK, tak hádam to tam potom otvorím. Dobre. Daj niečo také pozitívne. Tak sa nejak naladia. Pozitívne? Myslíš, že kedy som mala ja naposledy pozitívnu báseň? Možno, že tuto nájdem niečo. Po pozitívnom teste? Nie, taký som ešte nemala. Vidíš? Som sa smiala, vieš, že z tej pozitívnej nadobúda úplne iný význam teraz. Pozitívne, bože, mi tu dávaš také ťažké úlohy. Ja nemám nič. Počkaj. Ale môžem dať niečo také hrejivé o starenkách. No daj niečo také hrejivé. Naše starke máme všetci radi a volá sa Vety a odvetvia. Každé ďalšie slovo zdá sa zbytočnejšie. A každé ďalšie slovo tuhne v povetrí. A každá veta dlho. Tisíc odvetví a celá je akási veta drevená. Vlečú si starké svoje bremená. To kolby bolia. Bolia kolená a taktiež chrbát, kríže, drevené kríže. Spí, že mamka varí slíže, už len v zámkoch času. Basu. Ubrúčanú basu chovať v kolíske. Na rukách. A poslúcha? Veru. Poslúcha. Uchom na perách zamrznuté slová. Zdrevenené vety, zatuhnuté odvetvia. Vhodené do povetria. No a poslúcha? Veru, mamko. Tečie po sluchách. A poslúcha? To nemá žiadne backstory ako väčšina mojich básní. Oni sa splodia také samé, vieš. Ty sa zobudíš a napíšeš, lebo to tak cítiš. Hej, podľa mňa potlesk by mohol byť ten emoji. Víš, takový ty dve ručičky alebo ručička. Po každej básni by bolo super, keby chat dá ručičky proste, ty emoji. Aha, aby si vedel, že ťa reálne počúva a nemelieš do prázdna, hej? Hej, áno. Tak víš, zapnem si to, aby měl radosť. Aha, ty chceš akože potlesk imaginárny, hej? Hej, máš ešte Ačkový kábel? Ačkový kábel do repráka. No, môže byť. Čakaj, ja si tu budem vyberať tie záložky, lebo keď niečo potom... Mám tu inak jednu takú krátku. A hned sem tu technická pauza. Využijem svoj čas a egocentricky predvediem svoju tvorbu, kým to Mario nie je. Takže, aby ste nečakali na sucho. Stojatá voda a exil. Pustil som tie lásky. Vody búrlivé i stojaté. Dni ožulé i ovate. Pustil som tie lásky.
Muži v exíle, ženy spanilé, doma i tam, tu i tam, muži. A všetko sa kazí. Kotol treba opraviť. Kotol. Dvierka od linky. Aj chladnička ako si protestuje. Všetko je odeté prachom ticha. Makovho ticha. Úbohé ženy. Mužov chcú mať doma, tu i tam to treba porobiť, poláskať a muži najradšej by zatvárali ženy. Pokorne čakajúce v chmúrnom osamení. Ach, vy úbohí, sťažujte sa na lampárni. O chýbaní, o slobode, o dvierkach na linke, o druhu zvláštneho puta, dlhoročnej zvyklosti, válkovej jeseni a kotol. Kotol treba opraviť, chladnička sa kazí, úroda má kazí a strecha zateká. Príbehy zväzku smutného človeka. V exíle i doma. Vieš, to máš tak. Pustil som tie lásky. Vody stojaté. Tak, parádička. Ja som vyladil svoju technickú vadu. Áno, dúfam, že som nečítala do prázdna. Ja som chcela vyplniť o pauzu. Jasné, úplne ideálne. No. Dobre, takže ja si sem vytáhnem tiež niečo pozitívne. Niečo pozitívne o láske pravdepodobne, alebo o ničom inom pozitívne. Aká nečakaná tematika. Maximálne nečakaná. OK. Tak dáme napríklad túto, myslím, že má hodne ľudí ráno. Teraz máš nárok na dve, lebo ja som ťa ubezla. Čisto beznázvová báseň. Zalúbený až po uši, chcem sa ťa dotýkať až na duši. Písať nežným pohodením po tvojom tele. Lúpežným prepadnutím postele ukradnúť tvoje vzdychy. Zanechám svoje stopy všade tam, kde sa naša láska kopí a vat topí. A vat premenený na vodu ti bude pripomínať, ako veľmi ťa mám rád, a to z jedného dôvodu. Pretože nie je žiadna lepšia ako ty. To je taká krátka a hneď po nej... To si písal prekladky, nie? Hej, samozrejme. A hneď po nej dáme asi moju najobľúbenejšiu. Takže ze všetkých. Postavím ti hrad. Bude ho vidno z diaľky. Tak veľmi ako ťa mám rád, tak bude veľký. Postavím ti hrad, hoci to dá námahu. Kamene vláčiť miliónkrát budem kvôli tebe do svahu. Postavím ti hrad, nie väzenie. Pretože ak chce človek iba brať, lásku nepríjima, ale ju odženie. A keď môžem ešte jednu? Môžeš koľko chceš. Tak dajme na Je to tvoja akcia. Ja som len tajný host. To som měl období, že jsem písal Taký kaligramy, jak zběsili, že jsem nevěděl napísat nic, co by jsem nevyformoval do obrázka. A tento má tvar fontány. S prázdnou peňaženkou, plný citov, hodil som 10 centov do fontány. Dostal som to, čo som chcel. Pohľad na jej úsmev mal som vyželaný. Bol tam však týždne predtým, než môj palec vystrelil mincu smerom hore. Ako hviezd na nebi. Nespočet úsmevov, ktoré mi prinášajú tú najštedrejšiu formu radosti. Takú radosť, ktorej pre spokojnosť stačí len prítomnosť milovanej osoby. Tak sa pýtam, kto by neprispel drobné na šťastie? A teraz by som predal asi slovo tebe. Dobre. Môžeš si vybrať akú... Rovno tu mám otvorené na strane v súde, takže ja sa zase vrátim do takého smutku. My sme také dva kontrasty, vieš? Jasné. Do okovnáka ponáraš ruky. Ponáraš ich až po lakte. Koniec vety v 8. takte. Nasleduje míľnik. Lúky. Ste dákali jeho vina. A možno voda z dažďa. Harmónie, ktoré dráždia rytmus tela obopína. Odrážaš sa v krúhoch. Uháňajú ku okrajom. Nazeráme si navzájom v čistote až za roh. Horúčavý. Horké telo. Keby sa ti večer chcelo na hranici v mojich stehoch na mobil skús zavolať.
Mojej duši zazvoní, no nespoznáš ju po vôni. Tvoj výchor divých pakoní dal sa od nej uháňať. Vynáraš ich plné pút, ruky z toho suda. No a pod vodou pozad búda každý hriech svoj stud. Tu backgroundy nebudem hovoriť, lebo to sú príbehy na... To by sme tu boli celý rok 2021 ešte. Aha, Pravdepodobne. Ináč myslím si, že by bolo ideálne, keby sa striedame tak ob 2, ob 3 texty, lebo keď sa striedame ob jeden text, tak je to podľa mňa strašne rušivé. V poriadku, môže byť. Takže Ja som len nechcela tak, aby sme rozprávali, takže jeden bude hrozne dlho robiť, vieš. Čože? Jeden alebo dva si ešte dajú úplne na pohodu. A keď budeš mať pocit, že máš dosť, tak môžeš prehodiť. OK, v poriadku. Ja ich mám dosť dlhé, za to som nevedela, že či vôbec môžem, vieš? Máš času a času. Hej, dobre. Dobre. Dáme niečo z novej, dobre? No, samozrejme. Takú najnovšiu tvorbu. Dáme hodiny. Tie som napísala nedávno. Tuším, že tento týždeň. Ale čas mi ubehá tak rýchlo, že ani neviem, kedy týždeň začal a kedy skončil. Takže... Chceš niečo povedať, lebo si sa nadýchol? Napil som sa. OK. Hodiny. Vieš, čoho je nekončiaco veľa? Šancí, čo som vyvetrala oknom. Vieš, prečo ma údy šteklia? Z opasku. Kožené doženiem nechám, rozbité hodinky ukryjem pod chrám, rozbité hodinky ukryjem. Hodinky. Tik-tak. Rob taktik, prekliatie, osud, čar, zvyk, taktik, tik-tak. Vo svete búst pytliak z rúžovelých tvári. Kto som v obrazoch? Ten, koho je nekončiaco veľa. Po tme za oknom. Ten, ktorého smolné dlane šteklia. Z podvesku. A koľko mi dal Majko priestor, tak ja to využijem. A rovno sa vrhnem na ďalšiu, novšiu báseň a volá sa V komnate. Vieš, chýbaš mi. Niektoré dni mám pocit, že už sa nikdy nezjaví holubičia plachta môjmu blúzovému ostrovu. Že kôň sveta stratil podkovu a že sa potáca, postráca všetky zlatky a ja len jachtám bez zlatiek zlatej reči. A to, čo mekčí vo mne sladký medovník, mení sa na tvrdú skalu. A nik ma nevyseká z treňového hradu. Treňovému drakovi spím na hrudi. A ten, kto ma zobudí, sklanenú a skalnú s motýrom uprostred. Toho vyšlem s odkazom pod krúžkom na odlet. Teraz si myslím, že už stačilo, že už to bolo tak akurát, takže môže pokračovať opäť Majko. OK. Tak. Ja teraz preskočím asi tak rok nazad, kedy som začal makať, akože fakt seriózne makať. A teda dúfam, že tu mám nejakú kolegyňu. Povieš na tom viac? Čo? To je z minulého roka, či odkedy? No, tak rok dozadu, keď som začal makať a teda, jestli tu mám nejakú kolegyňu, tak ju asi poteším. Mám dve také básne, ktoré nad seba... Pozdravujeme Majku na kolegyne. Jesus Christ, OK. Tak. Tam je ešte nadväzovanie, hej, na to, že som brigádoval. Pracujem v potravinách, brigádne. Filmové leto, ako v kinách, všetko ide parádne. Len v peňaženke nie sú sumy veľké a mňa nesú moje nohy tenké ani neviem kam. Ale mám požiadané inám. Bude líp. Aspoň takto vnímam, bo teraz som jak zlý vtip. Idú dvaja po púšti a prostredný spadne. Štvrtý vstane, dačo vypustí, všetci sa tvária nenápadne v úvozovkách.
A teda druhý text, ktorý nadväzuje, by som povedal, celkom na to, tak nazval by som ho komik. Je to asi najvystižnejšie. Život je komik. Predvedie ti svoju show. Jeden deň si študent, sedíš rovno ako kovík, ďalší deň skončíš za kasou. Vtipné vystúpenie. Však je talentovaný. Aj tebe sa páčilo, že nie? Že prekročil zábrany? No keď mu prihodíš peniaz do klobúka, zahrá ti aj niečo iné. Nie hneď, ale raz zasmeješ sa aj ty jeho pantomíme. A teda dovolím si aj tretiu, hej. Tá už sa netýka práce, tá sa týka naopak mojeho bydliska. Ešte predtým, ale vlastne aktuálne aj teraz, lebo aj teraz som de facto v paneláku. A má názov Zvuk paneláku. Lampy sídlisk svietia. Na prvom poschodí v paneláku čaká dieťa na rozprávku. Na druhom všetci zaspali. Na treťom kvôli problémom v nohom do noci sa hádali. Teda rozprávali, sa odpravujem. Na štvrtom hádka. Už sa o tom skrátka nevedeli baviť. Na piatom krik. Emócie ako do ukaduro o tom neskrýval ušník. Na šiestom úradníci listom delili po polovici. A na smiernom opäť ticho. Ale nemé. A čo sklep? Praskal žiarovka. Tam v tme otázka, tížko v pokrivenom sede zakrýva odpovede. To bola zasa taká trošku viac deep na zamyslenie. A asi by som teda dal priestor opäť tebe. A môžeš prečítať nejaké texty zo svojej tvorby. Tak ja sa vrhnem na také moralizujúce. Teda aspoň jeden tam taký. To by som nebola ja. Tvrdohlavý. Pod lampou, revolverom mieriac do môjho bdelého spánku, stojíš oproti. V dlaň pozvánku tisneš, v tú chvíľu máš viac. Pod lampou, revolverom mieriac do tvojho bdelého spánku. V dlaň tisnem pozvánku, v tej chvíli mám viac. V tejto pozícii víťazí pýcha. Púta nás jej magnetické pole. Presvedčenia máme holé a niet im z čoho dýchať. Máš revolver? Mám ho tiež. Nuž veďme teda súboje, lež máme slepé náboje, drahé ego, kde zožneš? Ak by sme zložili vavrín a osviežili hlavy pokorou, zistili by sme, že niet nábojov a pozvánka je lístkom prázdnym. Pýcha. Priťažké ju zložiť a remíza nie je fér. Tak v hnátoch prázdny revolver skúšame si vzduchom nabiť pod lampou. Revolverom mieriac. Rozum sa nám smeje. Naraz máme menej a hlúpymi sme viac. Pokračujem ďalšou moralizujúcou. Volá sa Jednoduché prepáč. Dotklo sa ma to. Pichla som ten prst, zčervenil od hlavy po petu a vzal si trucu hrst. Hodila som o stenu. Odrazila všetko späť. Trafila ma do čierneho, ako hus viem zasypieť. Zranila si. Rastú pávy na bahne, hoď šarvátka zamrzela, ani jednou nepohne. Hoď si chceme rieknúť slová najčírejšej omluvy, zasekli sa za zubami. Nevieme ich vysloviť. To boli tiež také staršie, ešte z roku 2019, akorát pozerám. Sranda. Kľudne pokračujem. Máš priestor. Dobre, tak budem pokračovať takou krátkou. Táto sa značne vymýka všetkému, o čom som teraz čítala. Vracame sa k evergreenovej tematike a to je láska. Nezvoň, láska, nezvoň. Nestoj na prahu. Pričasto si zvonila. Zničil sa už zvon. Nezvoň, láska, nezvoň. Nestoj na prahu. Nevstanem a neotvorím. Ustatá už som.
Ale zaklop, láska. Zaklop na dvere. Keď to budeš myslieť vážne. Len či to stihneš ešte skôr, než sa v mojom byte zhasne. Môžeš pokračovať. Wow. To som ináč nepočul a nečítal. Zatím jak jedinú. Ja som ich veľa ešte nečítala. A Ani som ich akože neposlala. úprimne, wow. Táto je asi najlepší za tú dobu, co som počul. Asi tak v pôlročnom intervale je táto úplne top. OK. Nerozumela som ti posledné slovo, prepáč. No, že táto Si je ho úplne prehotol. geniálna. Jednoducho. Je úplne geniálna. Ďakujem. A keď si teda moralizovala, tak ja si dovolím trochu moravizovať. A ďalší text má názov Pravda. Pravda. Pravda je krásna. Krajšia ako všetky ženy sveta. Nie vždy je však jasná. Často vidno len silueta. Pravda je krásna. Krajšia ako spev slávneho speváka. Nie je však dosť hlasná, preto nás, nepozorných, neláka. Pravda je krásna. Bohužiaľ často odmietaná. Lož je lacná a za to pekne navoňaná. Je pravdou, že vidíme len to, čo sa nám páči. Len veci, čo schválime my a naše slepé oči. Alebo už nimi vidíš? A tejto ma tak nejak nainšpiroval jeden tvorca, ktorý má logo pravdy. Myslím, že to je nejaký znak z čínštiny, už neviem, či teraz starej. Má ho jak logo a značí pravdu. A teda tiež sa vrátim k tomu Evergreenu. To bude asi úplne najspoľahlivejšie. A zasa kaligramové obdobie, takže v tváre srdiečka. Haha, mainstream. Nie, toto mám rada. Hej. A toto som čítala vtedy, keď som ti vybrala na tú čítačku, čo sme mali mať v stanici. Jo, Tá sa mi páčila. Tu si potom duším vyhodil, sa mi zdá. Je to dosť možné. Láska. Ten experiment šialených vedcov. Nás, romantikov. Skúmame čistý papier, pero a v ňom atrament, premýšľajúc, či cit nie je len pár kúzelníckych trikov. Dá mi za pravdu každý, kto písal o tejto téme. Slová miešame, odpoveď však nenájdeme. Tak skúšame vytvoriť tú medicínu. Keď skúšame myslieť na iného, keď skúšame myslieť na inú. Čo je ale tak hrozne zlého na tom mať slabinu? To vlastne ona definuje, že sme všetci ľudia. A teda dáme ďalšiu. A asi o láske. Táto je asi jedna z prvých, ktorú som napísal. Teda o mojej aktuálnej, vyvolenej. Si to počula, ale vlastne... Kedy budú nové aktualizácie? Pozdravujem. Hej. Buď moja deka. Chcem byť tebou zakrytý. Tvoja tvár tak mäkká, pod tebou necítim mínusové teploty. Buď mojim vankúšom, nech si mám kam položiť hlavu. Aby mi nebola len ťažkým kusom a zažil som úľavu. Buď mojim svetlom, nech vidím aj v noci. Pretože sa nechcem motať svetom sám a bez pomoci. Buď mojou láskou. No, také krásne. Ňuňu. Sladučké. Sladučké, presne. Ani ten čaj, čo tu pijem, nie je taký sladký. Ja mám čo teda, no měl som medovečku. Navarila mi. A keď sme teda u tých nápojů, tak tady mám kaligram v tvare kávy. OK. No poď. Práve zaliata káva. Bez cukru, bez mlieka. Tá každé ráno nakopáva toho nevyspatého básnika. Hlava mu visí a ak by si dnes zabudol zaliať, možno by mu aj odpadla. Tak s oblakom parí v tvári svoje rímy tvorí. Hej? To je také jednoduché, usmievavé.
A Milučke. Milučke a dáme ešte poslednú Milučku a kraťučku. Dobrú noc, milujem ťa a ja teba. 3 vety, čo majú moc do tvojho pozemského bytia vyniesť kúsok neba. A mám tam takú milúčku ilustráciu, ktorú proste nemôžem ukázať. By som nad tým stravil technicky asi maturitu. A teda odovzdávam ti slovo a môžeš pokračovať. Teda ak Dobre, ešte teda. chceš. Keď si skončil krátkou ty, prosím? Že neviem, ako to chceš ešte čítať. To je na tebe, ty si organizátor, ty si to rieš. Tak, to, že som organizátor, neznamená, že ty si proste obeť zavretá v sklepe a čítaj. Vieš čo? Kým tu pritom nezaspím, tak môžeme aj do rána. Môžeme prečítať všetko, čo máme, ale nie, to už by tu nikto nebol. Kto bude makať potom? Pokračujem. Začnem teda krátkou, keď ty si skončil krátkou. Jasné. A táto nie je tak, volá sa Kára. Hrdzavá Kára na chvoste. Hrdzavá Kára po moste. Terigá sa tram, tadam, tam, hrmot. Tam si skoky rátam. Hrdzavé teplo, hrdzavý pot. Z toľkého slnka preskočiť plot. To sa viaže k takému môjmu jednému náročnému psychickému obdobiu, ale takých tu mám viacej, to tiež nebudem veľmi rozvíjať. To je z toho novšieho zošitka. Pokračovala by som ďalšou z toho nového. Názov neprečítam. Bolo tisíce striel. Skľučujúci strach, pach smrti a zrád. Pád kostolnej veže, mreže očí na stopkách, tma a vyrieknutý ortiel. Šprint medzi svištiacimi nábojmi. Zreničky vydeseného dieťaťa, zaťaté peste v padacích priepastiach, nočné mory číhajúce pod 4 nohami posteli. Kto koho kedy odstrelí, v slzách plaču. Na nočníku pomočenej noci. Bolo tisíce striel. A šprint od srdcervúceho, priam pudového strachu, priamo do bezpečia tvojich ramien. A tam sa zjavilo. Amen. A strely zamrzli a zmizli. Zavesila som sa do teba ako handrová bábika. Nevzlikla ani nevydala zvuk. Ochránená ako v bunkri tôňou tvojich rúk. To je jedna. Budem pokračovať starším zošitom. Čo dáme? Jablkové rána. Toto som písala pre svoju spolubývajúcu, pretože ja som si vždy hovorila, že budem stávať 5:30, ale to sa mi darilo iba v prvom ročníku, potom už som vyspávala do poslednej chvíle. Ale moja spolubývajúca je usilovná klavíristka, výborná, Vaneska sa volá, takže viem, že to nie je, ale keby tu bola, tak jej to venujem. Uvidí záznam. A volá sa teda Jablková rána. Prosím? Že môže uvidieť záznam bude. Nie, ona pravdepodobne cvičí, pretože ona cvičí na ten klavír stále, ona je taká usilovná. A volá sa to Jablkové ráno. 5:30. Zas vreští. Spí, vieš, ty nemusíš ešte. Zvierajúce kliešte pestrého stereotypu. Tieňom jablkového rána ospalá dáma vzala kabát. Vyšla. Opäť. Zas a znova. Vyšla. Takže to je pre ňu. Ja neviem, koľko mám ešte času a trošku ma to stresuje. Kľudne si daj ešte jednu. Ono mi ide o to, že dáme zase nejakú takú lásku. A dám priestor tomu človeku, co tu je. Nevyhovuje, že čítaš. Takže kľudne pokračuj. Áno, dobre, v poriadku. Ja len trpne, aby tu niekto nezačal rozprávať. My sme taká temperamentná rodina s hlasným hlasom. Takže, dobre. Však tak ako ja. Tá druhá z dvoch žien. Ten plaziaci tieň, to je tá láska. Vždy zadarmo taxík, je taký návyk, že som len hotel. Na lieky z nedospánok, dobrý je môj stánok, keď vedľa sa minula. Dodali už lásky, prejde vedľa chlapsky, ja som noc minulá.
taká vyčítavá. A túto som už čítala, ale to je asi moja najväčšia srdcovka. Nečítala som ju ešte dnes, ale určite už na To čítačku, je áno, úplne v pohode. si ze Senici. Volá sa Když muž se ženou snídá. Když muž se ženou snídá, to je ticho pri stole. Len lyžička štrngá v pohári ako kostolný zvon. Dávno nie sú súkolie a sotva slovo sa im podarí, sotva vyjde von. V kuchyni stôl. Oproti sebe stoličky. Ak dvihnú hlavu od taniera, zrazí sa im zrak. Hľadí potichučky socha soche. Derniera, už to bude tak. Když muž se ženou snídá, jedlo je bez chuti. A vždy posledné ráno odchádza zajtra večerom. Len zvyk spí na hrudi. A premieňa sa veru dávno ošumelé áno na perón. Takže to je o takých vyblednutých láskach. A... Čo ti ešte prečítam? No ja už neviem. Tak, keď si ešte vystřídám, něco si najdi. Vymysli si k tomu nejaké backstory. Dobre. Po prípade. Vymyslí si backstory, keď žiadne nemáš. Ale tak som to nemyslel, ja som to myslel akože tak, že Žartujem. zrekapitulujú v hlave. Ja tu mám tú smrť pripravenú inak. Tak, ja začnem asi mojou najnovšou. S názvom Sobranie. Sekundu. Instagram protestuje. Instagram hodne protestuje. Haló? Excuse me? Ok, už to funguje. Sobranie. Chcel mi naznačiť, že... Ponúka ma. Zapál si. Iskry z kapsy vyťahujem. Otvára sa tabatierka ako jedna z tém. Ponúka ma. Sobranie. Píš o inom, nepíš láska ani snom. To už máš na každej strane. Ponúka ma. Dym. Vraj, že takmer ťahám špak. Čo má s tým? Viem, že nie je to tak. Vidí takmer zhorenú cigaretu. No ja tú rozpálenú vetu, ktorú chcem típnuť. Tak hádaj. Skúsi típnuť, kde je pravda. To... Tak v skratke je o tom nejakom poetickom vyhoretí, kedy vlastne vieš, že nedokážeš písať, ale zároveň vieš, že budeš písať. Hej. Akože stalo sa mi to už niekoľkokrát, takže... A krásne sa to na Môžeš, ale na tej nemôžeš, cigarete, chceš, ale nechceš. lebo aj tá cigareta už má ten limit, víš, že kedy už nemôžeš. Tak proto ty sobranie. A dáme teda zase niečo o láske. Táto je tiež asi jedna z mojich obľúbených. Kvety. Pýtaš sa, kedy... Pýtaš sa, za čo som ti ich dal? Veď vieš sama, nie som žiadny ideál. Chápem to. V niečom si mala pravdu. Práve preto sa snažím zmeniť hoc úplne od základu. Tak si píšem slohy, myšlienky a pocity. Ale chcem, aby si vedela, že motivom mojej snahy si vždy bola práve ty. Aj keď si ako ja a s chybami zvádzame boj. Tou najväčšou by však bolo, keby nie si moja a ja tvoj. Jak sa usmíva teraz. OK. A dám teda ešte jednu z tých novších. Medzi riadkami. Asi to mám vo zvyku. Odbočiť od slov k dotyku a styku. Asi to máme v malíčku. Tieto ťahy hráme to znova, ofenzívu, zároveň nežnú taktiku, kašľať na slová. Asi to mám v obľúbe. My dvaja v perinách, v posteli, pri hudbe. Na tom, že to chceme, nie je nič hrubé. Asi to mám v srdci. Som notes, ty pero. Zanechávaš vo mne svoju čiaru. Tvoríme tieto básne, blázni milujúci okamih, keď sa papier s tužom stretnú v bode varu. Niekde tam, medzi riadkami. Toto mám tiež veľmi rada. Hej. To je také
narcistické povedať o svojej básni, že ju mám rád. Nie je to narcistické, lebo ty si to vypočula. A dáme Je ešte to kus ďalšiu, teba. teda. A táto má názov Na ceste. Prvá diera na ceste. Náladu vytrhla hlasná rana. To poznámka nie zrovna na mieste bola ďalšou reakciou gradovaná. Potom už len mlčky. Ticho ako po výstrele. Ako by sme ignorovali značky, no teraz je to celé vlastne úplne jedno. Uvedomil som si však, že aj ty si kvôli mne cítila kopu nerovností. Áno, zväčša len malé, je to tak, ale to neospravedlní, že aj ja som bol ten sprostý. Či postačí iba jednoduché prepáč. A táto reálne vznikla na ceste. Neviem odkiaľ kam, ale na ceste od niekad niekam vznikla celá tá idea a aj ten text, což je hodne také... Ňam. A postačilo to prepáč, alebo nie? Prosím? Či to prepáč stačilo? Už ani nevíš. Musela byť k tomu gratis básnička. Ne, asi stačilo. Ja som hodný v základe. Som hodný, ale... OK. Umelec E.T. hľadá cestu domov. Umelec E.T. chce byť ďalej od problémov. Naťahuješ ruku do neba. Ty si E.T. Posledné, čo ti treba, sú umelé city. Ale dosť o tom. Stiahni späť dolu. Táto ti slúbila, že životom pôjdete spolu. To je... No, je proste človek, ktorý pochopí tú metaforu, tak pochopí tú metaforu aj tú hrátku s tým E.T., takže tam asi netreba nejak vysvetľovať. No, ty keď pochopíš tú metaforu, tak ju pochopíš. To je žiadna veda. Just do it proste. To mi hovoria vždy na speve a doteraz mi to nepomohlo. Aha. Môžeš dať zopár ešte ty, potom môžem dať zopár ešte ja a myslím, že môžeme skončiť, lebo už ten stream trvá 48 minút s tým, že vlastne nejakých 5 minút sme čakali a... Áno. Dobre, tak to tak spravíme. Jasné. A ja ti trocha zničím tvoje ideály o láske a umení. Všetko je to ako cigareta. Seba deštruktívny pôžitok. I tá túžba telom meta, i ten sex a úvahy bez konca. Všetko je ako dávka kávy, pričastá, už s refluxom. I ten zánet sinavý, i ten styk a kružnica. Všetko je to ako ráno, s turkom a tabakom. Všetko je to nie i áno, vlastne len stolica. Všetko je to iba hudba. Také hlboké je vzrušenie ako bolesť. Nedbám. Koniec bez zvonca. Všetko je to umenie. Trpkosť v sladkom jablku. A všetko je to áno i nie. Od buka do buka, pod bukom i na buku. Ale teda centrované je to k môjmu pocitu z umenia. Umenia, ktoré sa ešte len učíš a máš pocit, že ťa to väčšmi bolí ako teší a sám máš pocit, že sa v tom úplne strácaš. V takýchto chvíľach bez útešnosti ma vie vždy utešiť Oscar Wilde a jeho srdcervúce rozprávky. Takže vždy si zalejem čaj, otvorím si knižku a cítim sa asi takto. Boskávam sa s čajom. Z úst do úst teplá para. Vôňou sa mi prihovára, pijeme sa navzájom. Mystérium v jednej šálke, erotika vlhkých listov, chvejúca sa pod jej prstom, motajúcom priadze ďaleké. Oscar Wilde spí na dne porcelánu. Objíma mi dušu slanú, nektár leje, pí, len spí. Otrávil ma medom trízne, ach, robí to jednostaj. Podsúva mi teplý čaj, had, čo srdcom hryzne. Neviem, či už chcem hodiť tu o smrti, alebo ešte nie. Ale asi ešte nie. Ešte tu dám.
Ešte idem venovať báseň všetkým mojim potenciálnym. To bol vtip, samozrejme. Ani to neskúšaj, konec. Prosím ťa, koľko by sa... No, dobre. O bytostnom milovaní. Vieš, kedy ťa najviac milujem? Keď ma máš rád bezprostredne. Keď si šepkáš do neba z dneška na dnes ten svoj prednes a keď neplánuješ zostať až do konca života ako tiene za chrbtom. Vtedy by som ti dala aj topánky, keď ma navštevuješ ako strom, ale do kochla ma nechceš, pretože je teskné tesno v ňom a nechceš mi svietiť spoza chrbta. Nech ma tiene predbehnú. Vtedy ťa milujem. Teba. Hodzaj kohokoľvek. Vieš, ja nie som iba človek ženám do kabelky. Keď nezotínaš kvôli husliam z mojej hrude a stoličkám na opierky, milujem ťa bytostne. To značí moju potrebu slobody. Lebo inak mám pocit, ako keď... To Dušek mal tak, keď prerozprával tie 4 dohody, tak tam hovoril o láske takú super vec, že ako by Toltekovia vnímali, keď niekto povie, že s ním ostane do konca života. A on to tam povedal tak, že sem veľký, ťažký kámen a práve sa ti vieším na nohu. Takže to je úplne ono. A som mala zlú češtinu, ale to je jedno. Ďalšia básne sa volá Dyňa. Všetky odpovede sú medzi dyňami. Povedala a podala mi klieštiky. Chvíľu som sa obzerala dookola, vstala od stola z altánového setu, otrela si petu od blata a vykročila do hliny. Štikačky sú prislabé. S námahou ich zbieram, odpovede. Kým zabúdam všetky otázky. Len jedna drieme na úsmeve. Čo by dyňa bez lásky? Ak mám ešte čas, tak by som pokračovala básňou, ktorú som napísala pre jednu úžasnú ženu, ktorá ma inšpirovala už len tým, že sa na mňa pozrela. A toto venujem jej smútku z osamenia, aby vedela, že niekde tam je jej princ. Keď si sklonkom novembra v deň s priezviskom zimomravý zleješ hrnček čaju, šálku horkej kávy a možno škoricovú čokoládu, budem kúsok ľadu učupený v skle. Nechám sa ti ponatierať ako maslo na chlieb. V daždi tvrdých kliadieb, ktoré odovzdávaš zrkadlu, zjemním ti spleť do meka. Čože ešte nariekaš? Bradu hore, belle fiore. Príde šuhaj na kolesách v rannej zore lúčov skroje. Na buongiorno, principessa. Potom, aby nikto nepochopil toho šuhaja na kolesách ako namakaného chlapíka v Porsche, myslela som tým slnce. Mario, si ešte tu? Áno, ja počúvam. Som sa zlákla, že ma to vypojilo a teraz rozprávam zase do ticha. Ne, všetko je v porádečku. Vrátime sa k smrti. Tým by som... Ak teda... Dobre, vrátime sa k smrti a týmto asi aj ukončím rovno. V batôžku si nosí mladosť. A veru sa jej chrbát ohne, jak klas pod vetrom, pod ťarchou, šľahajúce ohne. Tak si to nosí, lebo to ostalo. A navždy ostane pod hrudou. Jak belasý kvet v puku. Odtrhlo ju od sľubov. Ostáva v štronze celá izba. No dní v autách jazdia ďalej. A roztrieštená slečna zo slz kropí v jari spiacu alej. Svet sa nestará. Len prázdny dom, keď už tak na pochytre kufre balí. Rúca sa svet, čo rástol v ňom. I ruky, čo ráno neustlali. Básne sa volá Mladá smrť. A asi celý svoj prednes zakončím zase pozitívnejšou básňou, takisto na tematiku smrti a volá sa Smrť nie je jama smútku. Smrť nie je jama smútku. Je to cyklus. Syntetické slzy ukul, afekt, žiaľ a cirkus. Ako ľuďom teskno do odkvapu zreníc. Nekonečné súkno teraz vlastne pre nič.
tečie sivou rímsou, jak zbytočný dážď. Vstrebáva sa do zeme a v búrke padne zas. Ale smrť nie je jama smútku. Je to pravidlo. Lapaj dých a fúkaj, aby vystydlo. Smrť nie je jama smútku, je to kolobeh. Šplhá na nás neodbytne ako dieťa na orech. A tým by som to zakončila. OK. Ja si teda dovolím ešte jednu, tak to mi padalo do oka. Tematická, jak smrť, tak ešte Vánoce k tomu, hej, za mesiac. Úplne krásne. Smrť a Vianoce, to súvisí veľmi. Hej, to skombinovať iba ja proste. Nie, pozor, ja som zistila, že v týchto mesiacoch, november, december, zomiera väčšinou najviac je ľudí. najväčší rate samovražd, no. Že ale neuveroval som si to na žiadnem nejakém, chápeš? Nevadí, súvisí to, dôvodné aspoň povrchne to takže- súvisí. Pôjdem do lesa s mojím starým kamarátom. Veľmi teší sa, chudák nevie, ako je na tom. Povedal som mu, že ideme zdobiť stromy. Nerozumel tomu. Bol celkom nevedomý. Dôveroval. A oni si ho ako med natierali. A ja som len pozoroval, keď ho medzi sebou z ťaoplátku rozlámali. Salónky zaviazané. Vyberáme miesto, kde zdobiť. Konáre ovešané, všetko sme minuli, čo budeme robiť? A áno, už by som zabudol. Treba áno, spliesť pevný úzol. Bol rovnako sladký. Tým, čo uverí, tým sa podá. Písal milé riadky, avšak teraz sa tam hojdá. Ten naivný chalan. Mária, ale my to môžeme ukončiť takto negatívne. Týmto dávam výstrahu všetkým, ktorí si mysleli, že to je o mne, není to o mne, neobesím sa, nemusím sa báť. Všetko je v porádku. Všetko je v najvyšším Počuť, keď si načal takú zimnú tému, tak ja to ukončím tak, aby ľudia neodchádzali depresívni stade. Je to dobré? Je to taká spomienka na detstvo. Spomienka na detstvo, keď ešte zvyklo snežiť. Teraz už sa to nedieje. A volá sa Sánkovačky. Hej. Nejde veľmi do úst na recitovanie, ale predsa len som chcela. Porádečku. Mráz pripeká na líčko. Hladká ho bielučkým slovičkom sneh. Smelé smiešky na smotanie, ruky v nohách zamotané, kotrmelce. V horách horská dráha, každá vločka drahá deťom. Na plastovom tanieri sú v sedlách rytieri brombolce. Na papieri od mlieka lepšie sa im pošmíka svahom. A sane krúžia nakrivo. Zvončeky sú palivo a sype. Na riase i na šále, jak jablčko okoralé mizne. V drobučkej ručke, v pusinke malučkej. Hryz? Obitá termoska teplom brúško poboská na chvíľu. V zamrzlé jazero sa výklad nazrelo, melancholicky. Primrzlo jazykom k tyči. Dotykom zápalkou rinčí operu. Ale že hreje, keď vravím tým čajom hravým v hrudi. Ako jablčko v brúšku. Ako leto hreje mužku pohľadom. Mám bumerang pod nosom, to šťastný som nuž, lebo som vtedy a tam. Ak si teda všetci spomínate na tej časy, keď ste sa ako deti chodili sankovať a vždy ste skončili zaborení s hlavou v snehu a bolo to také super a potom ste si dali ten čaj, jedli ste to jablko a cítili ste sa jednoducho dobre. Chceš počuť moju spomienku na sneh? Ďalšia samovražda. Ne. My, keď sme išli ze školy, tak sme išli vždycky jak taková 3-4člená, 5člená partia decek. A susedná škola měla taký, prostě tam byl taký pidi svažík. Fakt taký malinký svažík. No a my jsme si vymysleli hru, že jo, prostě chalani nevymysleli nikdy nic normálne. Nazvali jsme to zhadzovaná a celá ta hra byla o tom, že si musela zostať na vrchu toho pidi svažíku s tým, že všetci ostatní skončili dole prostě zgúvaný v sněhu a najlepší bylo, že byl ten pidi svažík, tak on byl prostě takto, potom byl fakt, že metr roviny a potom tam byl nějaký plot z těch drátů, víš. To vždycky si skončila prostě buď ve sněhu, alebo v plotě.
Jo. Dá sa mi, že niečo podobné si inak spomínal, keď sme sa spoznali. Hej, A to bolo veľmi dávno. hej, Hej. zhadzovaná, proste najlepšia hra na svete. To si môžeme zahrať Potom na sme mali blote. ešte kríčkovanú, tá bola principiálne úplne podobná. Takže to bolo na nesnežné obdobia, hej. Hej, áno. Letná sezóna byla kríčkovaná a zimná sezóna byla táto. Už ani neviem jaká. Zhadzovaná, Hadzovaná. svahovaná. Svahovaná. Hej. Dobre, takže Nebudeme ich ďalej trápiť, aj tak to bolo myslím, že už dosť je trápenia na úplne nich. ideálny čas na toto ukončiť, lebo už to má cez hodinu, to je asi dvojnásobek toho času, co jsem odhadoval. Ako sme si to povedali, pol hoďku, no, pol Ale hoďku. mělo to takú, zas pol hoďku by to mělo, keby okolo toho nekecáme a každý si odblaboce svoje texty, tak to je také priateľské. Ľudskejšie. Také, že neviem, jak to nazvať, hej, priateľské a také uvoľnené, to je to správne slovo. Hej. Dobre, tak ja ti ďakujem, že si sa zúčastnila. No, ja sa ešte stále klepem od stresu, lebo som zabudla vystupovať pred ľuďmi a to ich ani nevidím, to nevidím dokonca ani teba. Ja, teda videla bys mňa, keby sa kúkaš na stream, ale videla bys mňa opozdenie a ja nechcem zaťažovať internetové pripojenie nejakú webkameru. To je v poriadku Každopádne úplne. som rád, Len som chcela zdôrazniť, vieš, ten stres. Každopádne som rád, že si došla a teda dúfam, že v nejakej... To som sa nachodila. V nejakej... Jako na stream. A dúfam, že v nejakej takej víc ucelenej a takovej fakt, že forme, na ktorú si zvykla, by sme si to dokázali zorganizovať aj niekedy na budúce, alebo po prípade s niekým, kto by měl záujem nejak participovať na nejakých streamoch. Úplne s kýmkoľvek, to by bolo úžasné. Mohli by sme rozbehnúť ten trojuholník zase. Hej, teraz není vhodný čas. To začali v takom zlom období, že Teraz sa vhodný čas všetko na pozatváralo, tak myslím. našich No. úžasných projektov. Každopádne ti ďakujem a ďakujem všetkým. Ja kto ďakujem. boli, alebo co si vydržali aspoň nejakú časť streamu. Asi sa poďakujú už iba ty, že si chceš nejak zvlášť. A to je... Ale ja ďakujem, ja som veľmi rada, že som tu teraz. Lebo Takže- nie je nič horšie pre človeka, ktorý píše, než to, keď sú jeho básne uväznené v zošite. Napriek tomu, že nie sú profesionálne, pretože človek je bytosť, ktorá sa rada delí o svoje pocity, o svoju dušu, o seba. Takže mňa to veľmi potešilo. Tak, dúfam, že ešte niečo spolu takto vymyslíme. Stopážovo fakt Ja už na tú určite. pol hodinu, že to utneme a že sa nenecháme takto k bláznivo Áno. umést. A že Treba sa nebudeme, pevnú ruku, vieš? že sa nebudeme baviť o zhadzovanej a boli ste super, ďakujem, teším sa aj na budúce. Díky. Ja ďakujem. Tak ahojte a tešilo ma Mário.